Tak toto ne, toto bude treba vystrihnúť. Tak toto ne, toto bude treba vystrihnúť. To neexistuje, aby si to tu dal. To neexistuje, aby si to tu dal. To neexistuje, aby si to tu dal. CBcast, podcast pre všetkých rádionadšencov. No všetkých vás vítam pri ďalšej časti nášho CBcastu. Je 15.1.2017, 19.40. Opäť veľké problémy so Skypeom. Nebudem zmieňovať, prečo, vy všetci viete. Takže ešte raz vás pekne vítam. Toto je 5. časť nášho castu a prajem vám príjemné počúvanie. Od mikrofónu sa vás samozrejme víta vodník Stupava, Rado Dubravka a Ura 16. No Ura, mal si to prebrať, tak šup. Ja viem, len trošku si ma prekvapil tým, že zase si to počiarov chcel hodiť na Microsoft, na úplne nevinnú firmu, ktorá je tu preto, aby zlepšovala ľuďom život a kvalitu života, a ty si vždy rád kopneš, takže to ma trošku akože prekvapilo. Ja som schválne som nič nepovedal, že či na to prídeš, ale ty si inteligentný chlapec, si na to prišiel. Jasné, tie úvodzovky boli normálne a jasne cítiť. Dobre, takže vážení poslucháči, sme tu teda opäť a asi ste si všimli, že máme taký dobrý nábeh do nového roka, pretože ako si sme častejšie v tomto virtuálnom éteri. Takže chalani, niečo nové u vás za to obdobie, čo sme sa nejak nestretli? Chlapci, ja mám zlú správu, mne pred pol hodinou praskol shockmount na majku, takže zase budem musieť vyblázniť kreditku a poštekliť kamošov z Číny, aby mi niečo poslali. Ale okrem toho, také zaujímavé, bol som pred 2 týždňami robiť v práci činnosť, ktorú nerobievam až tak často, a tá tak trošku súvisí aj s radioamatérstvom, pretože v rámci tejto práce je digitálny korekčný prenos geopriestorových údajov. Dosť to sofistikovane znie, nie je to také zložité. A zladiť tieto modemy dokopy pri -10 na kopci niekde na Mijave, to bola docela sranda, takže keby tam bolo nejaké obecenstvo, tak tie dosť ako silvestrovský program, si myslím. Ale zvládlo sa, pospomínal som si, budem si musieť robiť asi nejaké audio-video poznámky, lebo hovorím, keď máš 2 rukavice na rukách a máš si spomenúť, čo si robil po 3/4 roku, dosť bieda. Musíš si viesť denník. No tam skôr išlo o to, že som si nevedel spomenúť na ten postup, cez ten protokol sa vysiela viacej vecí naraz. Keď nastavuješ tie baud ratey na jednom zariadení, na druhom zariadení, tie hodnoty sú na každom zariadení iné, no proste laboroval som tam s tým nie 1 minútu a hovorím, bolo -12 alebo koľko. Sranda to nebola, no. Mal som termosku s čajom síce, ale dobre to dopadlo, pospomínal som si. Takže taká rada pre všetkých, keď niečo robíte, všetko si zapisovať. Oplatí sa to, hlavne v -12. Možno bude poslucháčov takisto ako mňa zaujímať, že tá hrozná veta, čo si povedal, čo má byť toho vlastne výsledok toho tvojho snaženia? Toto je odvetvie, ktoré spadá trošku do geodézie a ide o korekčné GPS data, ktoré sa vysielajú z nejakej bazovej stanice do rover stanice. Geodeti určite budú vedieť, o čom to je. Buď tie korekčné data čerpáš cez internet a s tým roverom, tam máš simku a nejakým GPRS modulom vlastne sa dostávaš do internetu, kde to čerpáš priamo z GKU. Alebo tam, kde ten signál nie je, čo bol aj práve tento prípad, že to je v nejakej strmej doline, kde proste telefónny signál neexistuje, tak to musíš riešiť práve takýmto rádiovým prenosom. Vlastnými slovami povedané, je to taká zúfalosť. Keď si smeješ sa. Vieš, to pokrytie GSM signálu na Slovensku není až také perfektné, ak si človek myslí na tých kopaniciach a v tých dolinách niekde, proste je to hluché. No podľa toho, čo hovoria naši telekomunikační operátori, majú 99, niečo percentné pokrytie. No a tak musia sa prezentovať. Áno, v tých aglomeráciách a v intraviláne určite áno, ale v extraviláne, kde je to nejaké kopcovité, oni zase oni nebudú práskať peniaze tam, kde nemusia, zbytočne pokrývať nejaké role a lány a sem tam aj opomenú nejaký ten domček, že tam nejaký jeden človek býva, na ňo sa proste vykašľú. Nebudú signál šíriť za veľké peniaze len kvôli povedať si jednému z človeku. Jasne, potom sa nejaký vodník trápi, OK, rozumiem. Šíria elektrosmog.
začali sme hneď s takou témou, ktorú by sme tu mohli rozoberať kľudne aj dlho, pretože ja sa dosť pohybujem v hraničnom pásme a vyslovene na tomto signále som závislý. A tieto spoločnosti to fakt majú vypočítané jak keby po hranicu. Energeticky výkonovo to majú fakt nastavené tak, že prejdeš už za hranicu a už to nechytáš, čo pri rakúskych sieťach, maďarských sieťach. Však sami viete, že vylezeš na Peštu, nachytíš 4, 5, 6 rakúskych staníc a hoci kde po záhorí sa ti to stále prepína na Rakúšanov, na Čechov. Tak toto je moja veľká výtka tým našim spoločnostiam. Ja, ty myslíš, že to nie je všeobecný jav, ale že proste u nás na Slovensku je to tak, hej? No ja to môžem potvrdiť. Ja mám prechodené to hraničné pásmo, hlavne južné Slovensko a tam s tým signálom vyslovene bojujem. To máš aj na Karpatoch, keď chodíš po Karpatoch, tak koľkokrát chytíš rakúsku sieť, tam máš, sa ti to prepne. No dobre, dajme tomu, bereme do úvahy to, že to si na kopci a však sme radioamatéri, tak vieme, že na tom kopci sa najlepšie chytá, hej, tak tam chytíš všetko, ale keď si normálne dole v nížine a snažíš sa dostávať do internetu, tak na tom hraničnom pásme je to biedne. Tam vyslovene operujem s roamingom a idem cez maďarských operátorov. No dobre, to sme trošku tak na margo mojej práce odbočili a problémov, ktoré mám v nej. A Rado, ty čo? No tak ja mám kopu nových vecí, ale čo sa radioamatérstva týka, tak nič také konkrétne v tejto oblasti. No je väčšinou len taká súkromná alebo pracovná sféra. No dobre, Rado, ty si taký nudný človek, s tebou sa už nekamarátim. Nevadí, ale teraz ma napadla jedna vec. Dostal som sa k RF-kovým antenám drátovým na vojenskou stanicu RF-10, čo je tá 30-metrová anténa taká. A potom ešte krátka závesná, nejaká 3-metrová, tak to vyskúšam na CBčko, že čo to, jak sa to bude chovať. Takže to mám také nové. To sú aké antény? Čo to sú za antény? Tu je vojenská radiostanica RF-10 a k tejto stanici sú vlastne antény. Je tam prútové antény, dlhá, krátka a potom sú tam dve takéto drátové antény. Jedna má tých 30-37 metrov alebo koľko. To je taká kvázi jak smerová anténa a potom je všesmerová, to je taká závesná 3-metrová. Čože 30-metrová smerová anténa? Áno, to natiahneš, buď to natiahneš meter nad zemou, rovnomerne so zemou, alebo to v strede je očko, zavesíš to vlastne. Není to naladené na trošku iné frekvencie? Je to od 40 tuším do 50, ale tak za vyskúšanie nič nedáš, vyskúšame, uvidíme, že čo to spraví. Tak toto bude veľmi náročný experiment, tomuto nemám komentár. Tušil som, že k tomu nič nepovieš. A že kto je tu partizán? Tak teda. No uvidíme, však je to také zaujímavé. No dobre, a čo máš nové ty, Ura? No nové... No, keď tak rozmýšľam, asi notebook mám nový. Kto ma pozná, vie, že... Pardon, MacBook? Nie MacBook, druhý, to není ten, čo si ty videl, mám ako jeden druhý. Kto ma pozná, vie, že veľmi rád priamo podporujem Čínsku ľudovo-demokratickú republiku, keďže u nás, no, vieš, ako to je. Prečo by som tu mal platiť nejakým darmožráčom? No však a nakoniec tam aj tak všetko vyrábajú. Ja som videl taký vtip teraz, taký ilustrovaný alebo fotovtip, že jediné originálne automobilové diely sú v čínskom aute. Čo sa smejeme, však to je pravda. No v každom prípade teda potreboval som riešiť nejako to, aby som mal so sebou svoje veci, niečo pracovne, niečo súkromne a pozeral som sa potom, čo je na trhu. No a jak som sa tak pozeral, tak som zistil, že dneska neviem, či ste si všimli ten trend, že ľudia idú za číslami a za rôznym nejakým tvarom a logami a takýmito nezmyslami a svoje nejaké reálne potreby, ktoré potrebujú nejakým spôsobom riešiť, neriešia prioritne. Poviem typický príklad. Asi ste počuli o Xiaomi Mix, o tom veľkom telefóne, čo nemá rámčeky. No, skoro nemá rámčeky. No, skoro nemá rámčeky, máš pravdu, ale kvázi sa idú všetci potom utlcť a pritom to nemá naše LTEčko, takže reálne ten veľký displej asi tak nejak moc ani nevyužiješ, vieš, pokiaľ nie si na Wi-Fi. Ja mám taký návrh. Ja už som sa dohadoval s plukovníkom, čo je mimochodom náš čestný člen, stal pri zrode nášho klubu. A tento človek sa baví tým, že robí recenzie na IT techniku, notebooky, telefóny a tak ďalej. A som ho požiadal, či by ďalší diel nenatočil s nami a práve toto by som s ním chcel na budúci diel rozobrať. Takže nepredbiehajme, nehajme si to na ten ďalší diel. To myslím, že bude docela pekná diskusia. Ako si spomenul, že plukovník, tak ma napadlo presne toto. Takže odborník na slovo vzaty. Áno, no, tak toto heslo to už bolo, ale on je fakt, že skúsený v tomto, pretože rukami mu prešlo tých zariadení viacej, tak si to necháme na ten ďalší diel, bude to dobrá téma. Tak poďme teda na prvú našu rubriku, ktorá bude náš klub. Zobral by som si slovo.
hneď ako prvý. Som veľmi rád, že môžem takto všetkým poslucháčom sa pochváliť, že už čo som minule avizoval, že máme stretnutie s potenciálnymi 2 členmi nášho klubu, tak toto všetko sa podarilo. Mali sme stredko, kde sa nám títo 2 ukázali v plnej kráse a môžem konštatovať, že sme bohatší o ďalších 2 členov. Juhu! Hurá, prírastok do klubu. Predstavím ich volačkami. Prvý Kovy s tvrdým I, Kovy Lab. A druhý človečík je Mek Bratislava. Mek sa píše Mack. Ja by som to trošku opravil, keď sme pri tom jazykovom okienku. Ja tu mám kovy s mekými. Ty máš kovy? Kovy s mekými? Á, písal mi na chat a tam je kovy s mekými. Takže nie som si istý teraz, čo je pravda. Toto som asi pokakal teda. Ja som si to tu napísal s tvrdými. Ale v podstate je to jedno, je to kovy. S tvrdým. Na moju... Pardon, s mekým, OK. No neviem, či by neprotestoval teraz. On by radšej chcel byť s tvrdým. Nevadí, ho prekrstíme. Na moju obhajobu Kovy mal predtým inú volačku a na margo toho, vlastne ak sme my urobili v minulom dieli nejakú rubriku o tom, jak si správne zvoliť volačku, on si ju teda ako začínajúci člen hneď premenil, aby proste bola jedinečná, spravil z toho Kovy Lab, takže doteraz neviem, aké tam je, pardon, ospravedlňujem sa, neviem teraz, som na pochybách. Píš, ako podstatné počuješ. Je, že je to náš ďalší člen, ktorý prispeje svojou aktivitou ku klubu. Takisto Mek Bratislava, on sa píše Mack, tam už chyba nemôže nastať, on je určite Mack. Určite s tvrdým, jasné. Samozrejme, to je na úvod, sa chválime. No ja ešte dodám, že sú to veľmi zaujímaví ľudia. Ako množstvo ľudí, ktorých sme stretli vďaka CBčku, ale tomu sa budeme venovať trošku neskôr. Poviem to hneď takto aj z úvodu. Tie naše predchádzajúce relácie, keď sme si tie casty vypočuli, nám sa zdali, že sú také strašne uplakané a depresívne, kde sa stále sťažujeme, jak toto nejde, tamto nejde, o toto není záujem a práve tento diel sme chceli spraviť úplne iný. Chceli sme ho urobiť taký pútavý vo forme talk show, bez toho, že by sme nabádali ľudí k tomuto koničku, že by sme agitovali a propagovali. Proste taký uvoľnený diel, tak o týchto ľuďoch ešte pokecáme potom v tej poslednej rubrike, ale čo je zaujímavé, že obidvaja majú také profesie, ktoré nie sú úplne bežné v živote a fakt, že sú to veľmi zaujímaví typkovia. Zase niečo nové do toho klubu prinesú. Tak majú veľmi pestrý a aktívny život. S čím je čiastočne aj späté to, že nemajú toho času na rozdávanie, čo je žiaľ smola a v prípade tých súťaží bude trošku problém s ich nasadením, ale k tomu sa dostaneme o niečo neskôr. Týmto by som uzavrel našich 2 členov. Ďalšiu odrážku mám poznamenanú, čo by som mohol spomenúť v rámci nášho klubu. Neviem, či som to už minule nespomínal, ale v rámci už zverejnenej registrácie na EBH 2017 Eter bez hraníc sme sa zaregistrovali ako expedícia Murgaš na Kotu Záruby. Keďže máme ďalších členov nových, tak jeden bol už tak aktívny, že si obsadil kotu na Devinskej Kobyle a bude fungovať pod expedíciou Holanďan. Druhý člen je taký neistý, keďže sme spomínali, že tie pracovné činnosti oni majú také veľmi zvláštne, tak Kovy Lab má tú smolu, že prevažne robí sobotu, nedelu, tak ešte uvidíme, akou účasťou prispieje on. Zatiaľ sme sa dohodli, že by fungovalo nejak znížený, že si nájde aspoň niekoľko hodín čas a podporí to nesúťažne. Uvidíme. Všetko je otvorené, možno práve tento víkend bude mať voľný. Apropos Kobila, to len chcem pichnúť jednu informáciu. Minule na poslednom podcaste sme mali debatu o tých rozhľadniach, tak podľa všetkého na Kobile sa udeje tiež tá zmena, o ktorej sme hovorili, teda, že nejaká rozhľadňa sa tam chystá a my dúfame a držíme palce, že to bude a že to bude čo najskôr. Je to pravda, videl som nejaký príspevok, už neviem z ktorého denníka to bolo, malo to velice futuristické tvary, tak rozpočet bol na to astronomický. Verím tomu, že keď tejto republike je astronomický rozpočet, tak všetko ide ľahko. Áno, pretože to je nejaká podpora Európskej únie, ale keď už o tom hovoríš, ja silno dúfam, že tento projekt nevyhrá a že to bude nejaká štandardná rozhľadňa, lebo hento je nejaká stračia nôžka, vidíš pod seba a veľmi nerád by som na to liezol, to len tak za seba. Neboj sa, zvykneš si, prekonáš to. Vyzerá pekne, akurát z tej fotografie som mal taký dojem, že tá rozhľadňa nebude na tom mieste, kde sme zvyknutí na tej vyhliadke stať, tej plechovej, na tom sile, ale že to bude na tom turistickom vrchole Kobily. Aspoň tak sa mi to zdalo. No. Keby to poslucháčov zaujímalo, samozrejme my tento článok nájdeme a na www.cb.pmr.sk, čiže na našej sajte, pri tomto podcaste si môžu prečítať k tomu článok. Ja sa ešte k tomu Kovimu vrátim a tomu Eteru bez hraníc. Ja som sa s ním rozprával
rozprával a povedal teda aspoň tak, že večer by si našiel čas a zavysielal by teda aspoň z tej nížiny roviny na nejakú drátovú anténu, ktorú má takú závesnú. Takže by sme ho mohli takto počuť. Hovorím, je to otvorené, lebo nevedel ani potvrdiť, ani vyvrátiť informáciu, či bude pracovne nasadený, alebo nie. Bude, on cez deň bude, ale že večer si nájde čas. Ale nevedel to ešte potvrdiť naisto, či áno, alebo nie. On povedal, že proste tie víkendy má obsadené a keď by náhodou nebol obsadený, ide na kopec, keď bude pracovne zaťažený, tak si spraví pauzu niekedy v noci a urobí to z nížiny. Neviem, nechajme to otvorené. Podstatné je, že záväzok nejaký sa spĺňa, pretože Holanďan bude na Devínskej Ale Kobyle. výborne, konečne už sa spĺňa naša predstava, teda tvoja konkrétne vodník, že pôjdeme na 2 expedície. Takže zase sme okručík dopredu, vpredu. Áno, presne tak. Mac to zobral z hurta a je ochotný teda sám tam vyliesť na tú kobylu a urobiť expedíciu, ako sa patrí, tak som zvedavý ako nováčik, jak sa mu bude dariť. Bude to prvá jeho takáto portablová akcia a bude sám, tak veľmi mu držím palce, aby mu to vyšlo. Tak on už mal nejaký portable, ale ako súťažná akcia, tuším, že to bude pre neho prvá. Ja mu len držím palce, nech mu to ide čo najlepšie. Keď sme už pri tom, že pôjde chudák sám, teda chudák v zmysle, že je trošku zložitejšie aj písať si denník, aj skúšať vysiať a tak ďalej. A hlavne, keď si v tomto trošku nováčik, tak by sme možno mohli prejsť rovno na šlabikár, kde by si to mohol vypočuť a držať sa tých rád, ktoré teraz dáme, ktoré sa mu asi budú hodiť. Dobre, takže report. Čo je report? Report sa vlastne skladá z jedného písmena, alebo poviem tak z 2, R, čo znamená rádio, a S, čo znamená signál. To rádio sa označuje číslicami od 1 do 5 a predstavuje nám, ako rozumieme tú protistanicu, ako ju teda čítame. S-ko je sila signálu, ktorú vieme odčítať vlastne zo stanice, ktorá má S-meter. To rádio, vlastne tú zrozumiteľnosť, to sa trošku musíme s tým naučiť pracovať, aby sme vedeli potom známkovať to spojenie. Takže poďme na to. Jednotka znamená, že nie je žiadna zrozumiteľnosť. Tú protistanicu vôbec nerozumieme. 2 je občas rozumieť, to je také sekané spojenie, že tam počujeme 1 slovo, 2 slova, ale nič nerozumieme. 3 je obťažná zrozumiteľnosť, to znamená, že počujeme tú protistanicu, ale poviem to tak, že musíme mať nastražené uši a dobre počúvať. Je to v šume, môže to byť, ale je počuť, je to na spojenie vlastne, tá 3. 4 je zrozumiteľnosť dobrá. To je vlastne znamená, že tú stanicu počujeme. Sice je tam trošku nejaký malý šum, není to úplne tip-top, hi-fi stereo. A 5 znamená, že je to výborná zrozumiteľnosť, úplne čisté, bez šumu. Takže takto nejako potom známkujeme tú protistanicu a za touto zrozumiteľnosťou, za tým R-kom dávame potom S-ko, čo znamená signál, ktorý odčítame, ako som už povedal, zo stanice, ktorá má S-meter. Super si to Rado zhrnul, konečne som to pochopil. Áno, však výborné, preto máme šlabikár pre nováčikov. Jasné, je to paráda. Ja by som ešte dodal, že niektorí CBčkári používajú to S ako Santiago, tak aby ste vedeli, čo to vlastne veterí znieje. A ešte by som dodal... Prípadne esíčko. No esíčko, presne. Za 5 esíček, za 6 esíček. Tak. Češi to tak pekne hovoria. A ešte by som dodal, že toto sa týka samozrejme reportov pre CBčkárov, pretože keby ste toto povedali na skúške, keď pôjdete na hamácké skúšky, že toto je report, tak veľmi nepochodíte. Takže pre CBčkárov ja si myslím, že report. Nie. Oni to práve majú presne tak isto. Nič sa závratné nedeje, keď to takto povie, že to presne to isté, čo to majú aj oni, ale oni majú ešte RST, to T-čko je ako tón a to sa používa pri telegrafii. No je tam rozdiel, keď si pozrieš aspoň, ja čo som si pozeral ten popis, tak tam máš presne stanovený ten report, kde musíš povedať presným spôsobom tú volačku a tak ďalej, čo pri CBčku akurát povie, že jaká je... Počkaj, ale my sa bavíme teraz o reporte, nie o tom, že rozprávaš nejakú volačku a v nejakom poradí. Report je to, že čísluješ rádio a povieš silu signálu. To je report. Ja som myslel, že zároveň sa pri tom musíš identifikovať. No, musíš sa identifikovať, ale keď požiadaš niekoho o report, nežiadaš ho o volačku, ale o to, aby ti oznámkoval to je spojenie rádia a silu signálu. To znamená čitateľnosť alebo zrozumiteľnosť. A Ura, ja viem, že robíš blbého, ako aby to začiatočníci pochopili, ale ja sa spýtam inú vec teraz. Ja som čítal milión zdrojov o tomto známkovaní. Treba poznamenať jednu vec, je to subjektívny pocit, čo sa týka známkovania rádia. To je subjektívny pocit. A veľmi ma udivuje, keď ma niekto oznámkuje 2. Lebo aspoň u mňa znamená 2, že
polopate to poviem, že počujem, že je to ľudský hlas, ale je to nezrozumiteľné. Tak ja vnímam označenie R2. Hovorím, že ja dvojku vnímam tak, že je to vlastne nejaká občasná zrozumiteľnosť. To znamená, že môžeš tam počuť nejaké jedno slovo, dve, ale je to sekané, trhané. Na spojenie to určite není. Tak ja vnímam teda aspoň dvojku. Tých zdrojov je veľa, každý ten zdroj to má úplne ináč uvádzané, ale aspoň, jak som si všimol a odpočúval iné konverzácie, proste dialog cez rádio, a ja to mám zakorené proste tak, že 5 dokonale čitateľný zvuk, 4 je spojenie, kde je mierny šum, 3 je za stáleho hnusného šumu a vyslovene to spojenie z toho lovíš, hej, tú čitateľnosť, a 2 je len proste náznak ľudského hlasu, reči, z ktorého nevieš utvoriť ucelenú vetu a nevieš z toho spraviť obsah, nerozumieš obsah. Presne tak je to definované. A 1 vnímam ako iba nosnú. Že počujem šum, že tam niekto je, ale nič, hej? Presne tak, iba nosnú. Žiadna zrozumiteľnosť, proste na spojenie to určite není. Nie, proste 1 vnímam, že nepočuješ ľudský hlas, iba nosnú. Tak to mám zakorenené ja. Keď náhodou má niekto iný názor a ste dlhodobejší radioamatér a máte na to iný názor, prosím, dajte nám to vedieť do nejakého komentáru alebo do mailu, aby sme nemýlili teda začínajúcich. Hovorím, ja pokladám za spojenie len po číslo 3. Podľa mňa, keď ma niekto oznámkuje 2, tak tým pádom to spojenie nemohlo prebehnúť, lebo je nezrozumiteľné. 2 znamená, že nerozumieš celú vetu, občas nejaké slovo prejde, takže on keď to 5-krát, 6-krát zopakuje, tak je možné, že urobíš to spojenie, nie? No to je práve na tom, kto jak si vysvetlil toto známkovanie. Ja si osobne myslím, že ešte to tu je aj občas čitateľné, vieš, občas čitateľné, to podľa mňa znamená, že sa s ním nedohodneš. No ja si to tiež tak vyslovujem, že to slovíčko alebo niečo môžeš tam rozumieť, ale na spojenie to určite není, že nespravíš to spojenie. To znamená, že teda keď hociakom denníku sa objaví 2, tak to znamená, že ten denník, ten zápis nemá váhu. Hej? U mňa je to otázka na verejnosť a na našich poslucháčov, čo si myslia o označení R2. Či môže prebehnúť spojenie s označením R2. Ja osobne z mojej skúsenosti a proste ako to ja robím, keď lovím to spojenie, niekto mi aj tak musí niečo opakovať, lebo je tam priveľa šumu alebo tak, proste tak dávam 3. Keď niekomu dám R2, to znamená, že neviem s ním to spojenie spraviť. Ty mu jasne dám najavo, že urob si niečo s antenou, alebo proste odložme to o hodinu neskôr, pretože to nejde. Výborne, takže je to otázka na vás, naši milí poslucháči. A predpokladám, že to pustí nejaké to mailové a četové tsunami, také, ktoré sme tu už zažili, a týmto by som plynule teda prešiel do našej listárne. No, počkaj, ešte ťa preruším. Prečítam ešte silu signálu. Samozrejme, že toto sa odčítava z S-metru a nie je ten názov pre konkrétne číslo nejaký podstatný, ale prečítam to. Takže S, sila signálu, 1, signál na hranici čitateľnosti, 2, veľmi slabý signál, 3, slabý signál, 4, priateľný signál, 5, takmer dobrý signál, 6, dobrý signál, 7, stredne silný signál, 8, silný signál a 9, mimoriadne silný signál. Pre začínajúceho radioamatéra nič podstatného, odčítava sa to z S-metru, ale aspoň budete mať ako taký prehľad. To je len tak nejak akože povedané slovne, ale pokiaľ ten S-meter nemáš, tak to nevieš vyčítať, a pokiaľ ho máš, tak si pozrieš, čo ti ukazuje vlastne tá stanička. Takže. Určite áno. Čo sa týka PMR-karov, tak sila signálu a SK je pre nich úplne tabu. Tam sa vymieňa iba report, čo sa týka čitateľnosti toho spojenia. Takže nič takého strašného, len podotýkam, že toto je jeden z tých atribútov, ktorý sa vymieňa pri radioamatérskom spojení. Okrem volačky sa vymieňa aj report a nasledujúce atribúty budeme rozoberať v neskorších dieloch. No áno, ešte poviem, že sa jedná, čo sa týka nejakých súťaží, jedná sa o povinný údaj. Vyžadujú si to v denníkoch, aby to tam bolo vlastne tento report. Takže ešte raz to zhrniem. R-ko ako rádio, teda v slovenčine čitateľnosť alebo zrozumiteľnosť tej protistanice. Známkuje sa od 1 do 5, vlastne teda číslicami. 1 predstavuje žiadnu zrozumiteľnosť, 2 občasnú zrozumiteľnosť, 3 je obťažná zrozumiteľnosť a 4 je zrozumiteľnosť dobrá, 5 je výborná zrozumiteľnosť. Dobre, hoši, tak toto bol report, čo znamená report, a presúňme sa do minilistárničky. Takže ja si dovolím túto rubriku prevzať teda.
Som rozmýšľal, či to zaradiť alebo nezaradiť, lebo tých otázok nejak tá interakcia s našimi posluchačmi není až natoľko veľká, ale predsa len nejaké otázky padli. Padla otázka na nás, či budeme robiť separátne audioblog a šlabikáru, rubriky šlabikár. Neviem, či sa to pýtal Ivan, Brno, alebo ktorý radioamatér. Neviete, chalani, kto sa to pýtal? To je v podstate nepodstatné. Viem, že som to čítal, ale priznám sa, že v záplave tých e-mailov máš pravdu. Nebolo ich tak veľa, ale zase na druhej strane nie. Na druhej strane treba povedať, že to boli e-maily typu nie, že ahojte chalani, ste skvelí a len tak ďalej, ale vyslovene sme dostali elaboráty a siahodlhé nejaké analýzy toho, ako sa im to páči, nepáči a čo by sme mohli prípadne zaradiť, napríklad tento celodielový šlabikár, takže na toto reaguje teraz Vodník. Prosím, poď. No pre vysvetlenie, pre nás, ja viem, že to znie zle, ale už natočiť samotný tento podcast je veľké umenie, aby sme sa zhodli na nejakom čase a je to pre nás veľmi náročné časovo. Ja si osobne myslím, že separátne to už by bolo na nás asi moc. Jediné, čo by som si ešte odvážil v čase nejak zariadiť je to, že keď sa natočí viac z tých podcastov, tak potom sa tie šlabikári nejak povystrihujú a vydá sa to do jedného nejakého dielu uceleného. Presne to som chcel navrhnúť, že po 135. dieli urobíme nejaký takýto výstrih, kde to už môže byť celkom zaujímavé aj čo do dĺžky. Hoci je pravda, že ten šlabikár robíme už, povedal by som, priemerne v tom cykle dlhšie, ako sme mali pôvodne predstavu len 5 minút. Takže to len na margo toho. No a ešte by som navrhol, že keď už, tak môžeme niečo podobné zbúchať aj po textovej stránke. Viem, že text sa číta horšie ako toto, čo sa počúva, ale na druhej strane tam sa dá vyhľadávať, takže keď konkrétne ťa zaujíma, že ako urobiť trebárs report, čo sme teraz hovorili, tak jednoducho si to dá do vyhľadávača na našej stránke a mu to nájde ten odsek, čiže možno ešte takto by sme mohli pomôcť. Uvidíme, ako to do budúcna budeme časovo zvládať. Keď sa s tým bude niečo dať robiť, spravíme. Zatiaľ sme radi, že dokážeme vôbec vydávať tento cast. Takže asi toľko. Ďalšia otázka bola, neviem, či to bol Honza Banská Bystrica, sa fakt ospravedlňujem, ale ja mám len tie body, na ktoré chcem odpovedať a autorov som si nezapísal. Bola pripomienka, že by veľmi radi mali tie rubriky nejakým spôsobom odlíšené časovo, lebo že diely počúva na 5-6 krát a nevie si ten track vlastne pretáčať. Časovo sa tam nevie v tom timeline orientovať. Takže toto doplním. A od tohoto castu skúsim ten timeline doplňať. Vyhovieme. Je to dobrá vec, majú to aj ostatní, prečo by sme sa nemohli opičiť po nich, že? Takže Honzo, ak si to písal ty, tak toto už v tomto dieli budeš mať. No toto je dobrý nápad. Samozrejme to bude mať na starosti Vodník, nožnicovo ruky, takže máš ešte o nejakú starosť navyše, paráda. Nemyslím si, podľa mňa to na starosti bude mať ten, ktorý si to prvý vypočuje, bude si opisovať časy a potom ich dá. Asi takto spravíme. Kto prv príde, ten prv píše. Dobre, dohodneme sa. OK. Ostatní kontrolujú. Ale to bude jeden ten bahňák, ten váš Radegast, či čo toto máte, Dubravák, či Stupovák, či čo to je za... Stupavár, ty. Sedlák. Dobre, ďalší, to nebola ani otázka, to bola skôr odpoveď na minulý diel. Písal nám Roman Modra na margo tej rozhľadni na Veľkej Homoli. Tak potvrdil tú informáciu, čo priniesol Rado, že áno, že statik to tam nejak zastavil a že má sa dať dole. Už som si nejak nepatral potom, či sa bude renovovať, ale že je tam s tým problém a žiaľ Bohu pôjde dole. Takže to je k minulému dielu. Prišiel taký rozsiahly mail od Karla Rokicany. Karel, veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme. Veľmi obsiahly mail. Ďakujeme za A postrehy. tam padla otázka, či by nejakým spôsobom nemohol prispievať príspevky nie na náš kanál, na stránku. Veľmi to privítame. Hovorím, my sme časovo úplne niekde inde, ak by sme mali byť. Vidíš, že tam máme 3-4 príspevky, není na to čas. Takže keď niekto má záujem prispieť niečím mudrým, čo by ostatných obohatilo, my to privítame s otvorenou náručou. Takže veľký pozdrav pre teba a dopredu ďakujeme za príspevky. Všetkými 10 to vítame, ja sa pridám. Pokiaľ by ste mali akúkoľvek takúto tendenciu na našej stránke, zopakujem to znova, www.cb.pmer.sk, je na konci kontaktný formulár, tam keď dáte svoj mail, napíšete nám, my sa určite ozveme a niečo spolu vyhútame, takže výzva pre všetkých.
ako sa hovorí, všetci ľudia všetko vedia. Ďalšia odrážočka, je tu taká vec, chlapci, možno, že je to novinka pre vás, to je zo včera informácia, komunikoval som s Tekom Banská Bystrica. Tek Banská Bystrica, Hurikán Banská Bystrica boli v minulom diele podcastu ako hostia a rozprávali za klub Barbakan. Takže dneska je situácia trošku iná. Barbakan sa rozčlenil na Barbakan a vznikol nový klub Integráč a títo chalani sú už v klube Integráč. Určite časom si ich prizveme znova, aby teda povedali čo, prečo, za čo, na čo. Necháme to vychladnúť, nech si všetko sadne, jak ryť na šerbel, ako sa hovorí. Len informácia, že vznikol nový radioklub Integráč. V popise tohto videa alebo tohto podcastu vám dáme na nich odkaz na ich web stránku, môžete sa popozerať. Čo mi je ináč trošku ľúto, že vlastne ten minulý diel bol taký vlastne zbytočný. Tým pádom, že oni za týždeň a pol zbuchali nový klub. Nebol zbytočný, síce je to ďalší klub, ale boli tu proste tí chalani a tí chalani nie sú iní chalani a nezmenili sa. Čiže aj keď si ich na budúce pozveme, tak to budú tí istí chalani. To, že budú pod nejakou inou zástavou, to je predsa jedno. Áno, to máš pravdu, len nie je mi ľúto, akože v našom vysielaní vystupovali, to samozrejme nie, len mi je ľúto, že to bol neaktuálny diel. Vlastne behom týždňa sa ten diel stal dosť neaktuálny. Oni v prvej polovičke toho kastu rozprávali o Barbakane, takže... Ale tak zase na druhej strane všetko vo vesmíre je v pohybe, ak kto sa zastaví, tak zomrie, takže všetko sa vo svete vyvíja. Takže aj toto radioamatérstvo, kluby, ľudia áno, sa vyvíjajú. Pán Dalaj Lama. Takže taká infoška, iba pikoška. Ďalšia otázočka, ktorá padla na mňa v súkromí, alebo v okolí mojich kolegov a známych, tak bola, ako vlastne my tento podcast nahrávame. Oni sa všetci strašne čudujú. Buď jedni si myslia, že sedíme vedľa seba, že rozprávame na jeden mikrofón. Na kolene to vyrábame. A druhá polovička zase sa čuduje, že ako môžeme na diaľku cez Skype nahrať ten track takto kvalitne. Ani jedno není pravda, však áno. Takže úrad vysvetlí, ako sa nahráva podcast. No, páni, to je veľmi jednoduché. My sa spojíme na Skype tak, aby sme sa jednoducho počuli, ale to není ten track, ktorý my si nahrávame. My sme si samozrejme zistili, že ako tento podcast čo najkvalitnejšie nahráva, takže sme si zisťovali nejaké spôsoby, metódy. No a metóda je to veľmi jednoduchá. To, čo teraz v podstate navzájom sa počujeme, nenahrávame, každý si nahráva vlastný track, to znamená, ja nahrávam svoj hlas, Rado takisto svoj a Vodník takisto svoj. No a nakoniec potom príde nožnicovo ruky Vodník, ktorý tieto tri stopy dá vedľa seba a snaží sa tomu dať celkovo nejaký zmysel. Takže preto nesedíme vedľa seba, zároveň nenahrávame sa do jednej stopy, čiže nenahrávame ten Skype a zároveň je to kvalitné. Takže to veľmi skrátke takto stručne. Ešte doplním teda, už bolo spomenuté, že komunikujeme cez Skype, čo asi ďalší diel nebudeme už, lebo už toho mám plné zuby. Vlastnú stopu si každý nahráva v počítači do Audacity a ja už to postprocesne potom spracovávam, keď je to vo Windowse buď v Cubase alebo pod Linuxom v Ardoure. Takže to je asi k tomu všetko. A otázočka padla, ako sa pripojiť na CB Ground. CB Ground je založená naša skupina komunikačná v komunikátore Telegram. Kto nepozná Telegram, je to niečo obdobné ako WhatsApp. A dá sa tam pripojiť jednoduchým spôsobom. Buď nás oslovíte cez mail, alebo hoci koho, kto viete, že už v tej skupine je a on vám pošle link. Ako náhle sa na ten link klikne v telefóne alebo v počítači, automaticky človek sa dostane pod túto diskusnú skupinu. Treba povedať, že už teraz sa tam stretli veľmi zaujímaví ľudia, je tam celkom zaujímavá skupina, dá sa tam hovoriť o všetkom možnom, takže, ale neberte to tak, že je to teda nejaký taký jak to je RCQ, CRQ, či bola kedy, čo bol ten chat, tak jak je teraz ten ICQ. Nenapadlo ma to, lebo to som používal roky dozadu. Takže o nejakých denných blbostiach sa nebavíme, ale zase na druhej strane, pokiaľ sa niekto niekam chystá alebo má nejakú otázku a tak ďalej, tak je to vynikajúci kanál, kde sa dozvie informácie. Takže týmto vyzývam všetkých, ktorí mali takýto záujem, stačí nám napísať a my nerobíme nejakú selekciu, takže v podstate automaticky tam daného človeka pridelíme a prípadne aj vyhodíme, pokiaľ bude robiť šarapatu. Informácie hýbu svetom a bez spojenia ani velenia. To nehrozí, sme inteligentní ľudia. Ten chat som založil ja a to aj hlavne z toho dôvodu, že to slúži ako nejaký vyzývajúci chat k tomu, keď som na kote, chcem komunikovať, jednoducho zahlasím do chatu, že som na kote, zapnite sa. Ľudia sa pozapínajú, môžeme robiť spojenia. Je tam teraz iba zo 12 ľudí, ale to sa naplní, tam určite bude viacej ľudí.
Je niečo obdobné, Jerry Nové Mesto pod Smrkom, niečo tiež robil na Telegrame, ktoré má prepojené so svojou stránkou cbpmr.cz, ale to som si tam dal a bolo to strašne otrávne, takže to som hneď odtiaľ dal preč. Toto sa mi trošku páči viacej, len pozor na to, treba rozmýšľať v tých súvislostiach, že keď sa tam dvaja rozpíšu a niekto spí, tak ráno si nájde 300 neprijatých správ, takže operovať tak v nejakom minimalizme. A samozrejme, pokiaľ tam sa dohodnete, že teda chcete riešiť nejaký konkrétny problém a je to nejak nadlhšie a vypisujete si, Telegram samozrejme umožní, že si spravíte súkromný chat a ostatných jednoducho týmto nebudete zaťažovať, aby sa nestalo teda to, čo teraz Vodník spomínal. Prejdeme na poslednú odrážačku, ktorú tu mám. Tu vlastne by som chcel adresovať ja vám tú otázku, nie vy nám. To je, či by niekto z vás mal záujem, keby sme vysielali live občas. Išlo by v podstate o to, že by tam bola nejaká interakcia s vami, bežal by tam priamo chat, kde by sme mohli spolu komunikovať. Takže moja otázka znie na vás, či by podľa vás mal zmysel spraviť z našej strany live stream. Audio live stream. To je zlá otázka, pretože odpoveď bude áno. To očakávam, preto sa pýtam. Tak keď to očakávaš, tak v poriadku. Je to technicky trošku komplikovanejšie, takže musí sa ozvať viacej ľudí, aby sme do toho išli, samozrejme. No a treba povedať, že my takisto do tohto všetkého nejdeme bez obáv, lebo to, čo v podstate počujete vo výsledku, ako tento podcastík, tak to samozrejme prejde obrovskou vodníkovou prácou a rešeržou a úpravami a nie je tam žiadne kýchanie, kašľanie, srkanie kávy a prdy a proste nič. A live je samozrejme niečo iné, takže pre nás by to bola tiež veľmi zaujímavá skúsenosť, že ako by sme to zvládli. Takže ja mám za seba poviem trošku z toho obavy, trošku trému, ale to je spôsobené jednoducho tým, že my ešte nie sme zvyknutí hovoriť do majku. Teda sme zvyknutí, ale keď nehovorím o CB majku, ale o majku takto do tohto podcastíku. Takže ja dúfam, že poviete áno, tak ako to Rado spomínal a dúfam, že sa nám to nejakým spôsobom podarí. Samozrejme záleží to od vašej nejakej neúčasti, ale záujmu. A tak ako Úra spomenul, nie sme nejakí majstri v speakerovaní a vedení rádiového rozhovoru. Len pre predstavu, jeden CBcast obnáša z mojej strany cca 10 hodín úpravy, takže ten live stream by mal určite inú úroveň ako tieto postprocesné podcasty. O čo nám ide, hovorím o tú interakciu. Ak niekto má záujem, napíšte, uvidíme, čo s tým ďalej. My sa prispôsobíme a vymyslíme, ako to spraviť. Áno, aby mal niekto záujem, samozrejme na to musíme toho človeka navnadiť. A tu by som prešiel, zase by som mal nejaký pokus o plynulý prechod do ďalšej rubriky, možno teraz už bezproblémový, a to je vlastne ľudský ten rozmer vlastne celého tohto športu alebo zábavy konička, nazvite si to, ako vám vyhovuje. V každom prípade je to o tom, že je to nejakom sociálnom kontakte a hľadaní kamarátov a tak ďalej a tak ďalej. K tomu si povieme teda v tejto ďalšej rubrike. Takže ďalšia rubrika Človečina a Úra, ideš. No, ďakujem, ty, čo sa hraješ s perom. No. S čínskym, podotýkam. Na vysvetlenie, že ak ste počuli nejaké šťuchance v predchádzajúcej časti, alebo teda v tomto podcaste, tak je to tým, že náš vodník sa tam hral s perom. S čínskym. Áno. A ja som bol práve zvozený, že nejak tak rozprávam, že nehávam malé pauzy a potom Úra nevie, kam to má pichnúť. Sa to zdruháva, no ale je to práve o tom. Takže ako to vlastne s týmto CBčkom je, no človečina, čo o tom povedať? Treba si uvedomiť, ako to vlastne celé vzniklo. Vzniklo to v časoch, keď neboli nejaké messengere, nebol internet a samozrejme človek je tvor spoločenský a potrebuje mať okolo seba ďalších ľudí. No a ide o to, že možno mu nestačí ten sused, ktorý mu nadáva a sype mu lístie cez plot, ale chce mať nejaké spojenie aj s ďalšími ľuďmi. No. A toto nejakým spôsobom samospádom ešte stále žije. A máme takú tendenciu sa spájať nielen cez internet z jednoduchého dôvodu. Pretože hľadáme ľudí, ktorí majú nejaké rovnaké zameranie, sú možno technickejšie založení a tak ďalej. Doteraz v týchto podcastoch sme hovorili vlastne o nejakej technickej stránke veci. Niekde sme si hovorili, čo sa dá, čo sa nedá, hlavne hovoríme, čo sa nedá. A pritom pravda je taká, že celkovo tento koníček je veľmi, veľmi pozitívny. Jednak je to preto, že vás vytiahne od toho počítača smerom von do prírody, čiže je veľký rozdiel, či si píšete na čete s niekým za počítačom, alebo v
autobuse z mobilu alebo niekde pri krásnej nejakej výhliadke ráno, keď vychádza slnko. To je jedna vec, že samotná tá príroda. Okrem toho je to aj o tom, že hľadáme ľudí, ktorí navzájom, keď ideme do toho spojenia, ktorí nejakým spôsobom majú tie isté koníčky. Čiže okrem tej turistiky možno aj tá technika. Nájdeme medzi týmito CBčkármi alebo v tejto celej komunite ľudí, ktorí sú otvorení, ktorí sú ochotní pomáhať. Keď si tak uvedomíte, že s kým ste sa nejakým spôsobom stretli pomocou tohto konička, tak v podstate sú to ľudia, ktorí sú otvorení novým zážitkom, otvorení novým ľuďom, novým kamarátstvom a tak ďalej. A tieto sa dajú výborným spôsobom proste pomocou éteru nájsť. Čo si vy o tom myslíte? Už som ťa chcel breaknúť, človeče, tiež neviem, kam to mám pichnúť. Áno, ja keď sa rozbehnem, tak mám kadenciu talianskej svokry, ja to dobre viem. Ja by som to tak odľahčil, že vlastne spoločný menovateľ pre všetky tie odvetvia, čo všetko tých radioamatérov spája, je nejaký dobrý pocit, dobrá nálada, priateľstvo, kamarátstvo, nejaký energetický náboj, ktorým je to v podstate životný štýl. Dá sa to sformovať, niektorí ľudia to naozaj majú ako životný štýl, dá sa to tak formulovať. Proste není to len o tom, že človek musí byť zhrbený za stolom, pajkovať nejaké integrované obvody, alebo ja už neviem, hrať sa s polovodičmi, ale tento koníček má aj veľmi pekný ľudský rozmer. Mne osobne sa veľmi páči jedna vec, že ja sa poznám s toľkými ľuďmi, ale ja sa s nimi poznám len po hlase. A je na tom sranda to, že si každý povie, však my robíme to isté na počítači, ja som na Facebooku, ja som na Skype, ja tam mám toľko lajkov a toľko kamošov. A že títo ľudia sú so mnou nakontaktovaní tak, že keď ja poviem, kámo, mám problém, tak ten človek je ti schopný pomôcť alebo vyriešiť nejakú vec. Proste to putuje tam o mnoho väčšie, ako by si človek myslel, že môže mať človek len s niekým, kde pozná len hlas. Áno, je to presne tak. A potom vznikajú rôzne prekvapenia, keď sa niekde stretnete a pozeráš na ňo, to si ty. Ja keď som ťa videl vodník, však to je nejaký starý 40-ročný dedo. Ja, 40-ročný dedo. To si trafil ináč klinec po hlavičke, pretože vek, ročník človeka tu nehrá žiadnu rolu. Tu je to jednak tým, že tí ľudia majú aj iné spoločné záujmy, väčšinou je to tá elektrotechnika, samozrejme, ale tu sa mažú vekové rozdiely. Na tom je toto krásne. Že dokážu tí ľudia si sadnúť na pive aj dajme tomu 20-ročný so 70-ročným a oni majú o čom rozprávať a oni majú spoločnú tému vtipu, zasmejú sa na rovnakých veciach, to inde není vidieť. Presne tak. Samozrejme pri iných koničkoch možno tiež, ale tuto je to také extra. Tu sa mi to zdá, že tie rozdiely vekové to máže najviac. Samozrejme, a pokiaľ som 12-ročná holka a s niekým komunikujem, že je tiež 12-ročný, tak mám istotu, že to nie je tlstý, plešatý chlap, ktorý sedí za počítačom, lebo toto jednoducho je cítiť. Ináč je pravda, že aj my sme sa videli až po koľko? My sme sa dlho iba rozprávali a potom sme sa, aj viac to bolo. Aj viac. Ja som sa s prvým som sa stretol s Radom. Tvoje dojmy? To sme sa stretli u mňa, to sme išli hneď na pivo. Niečo, ako však to je na tomto pekné, že vlastne ty ten charakter človeka behom tých pár relácií, pár mesiacov si urobíš na ňo názor, spoznáš ten jeho charakter a už ťa veľmi nevie prekvapiť len vzhľadom, vieš, to je na tomto parádne. Možno preto fungujú aj tie zoznámky na internete tak dobre, že vlastne cez to hovorené slovo a cez tú reláciu si poviete viac, ako by ste si mohli povedať inokedy. Tak to som zabrdol niekde úplne inde. No. Počúvaj, ja keď som počul tvoj sexy hlas prvýkrát, tak hneď som si urobil názor. Vlastne ten hlas je hlas a dokážeš vlastne z neho vycítiť rôzne emócie, myšlienky toho človeka, takže hlas je hlas a potom už aj príde aj na ten osobný kontakt. Ale treba podotknúť jednu vec ešte, pre tých, ktorí sú začiatočníci a pre tých, ktorí nás nepoznajú. Tá naša komunikácia prebiehala tak, že my sme riešili rôzne technické problémy, káble, redukcie, software. To nebolo len takéto športové spojenie, áno, to som ja, QTH, áno, sedím doma na zadku, výborne, tvoj report 3, hej. Bola to krásna, pekná komunikácia, riešilo sa všetko možné, radioamatéri to poznajú, licencovaní toto bežne praktizujú cez prevádzače. No, teraz som si mal radšej zakusnúť do jazyku, lebo tam to nejak skapíňa poslednú dobu. Už si tí starší z toho robia skôr telefón, ale okej, nebudem kritizovať nič. Takto nejak sme fungovali. Aj fungujeme v podstate. No, teraz sme trošku nefungovali. Máme tam deltu, to bolo pre mňa najväčšie prekvapenie.
Čo ty Delta myslíš? 1, myslím tým jeho odhad, nie povahy, ale jeho veku. Delta 1 Dubravka, ja som ho vnímal... Že má 65. Toho som vnímal asi, počúvaj, najdlhšie z vás som ho vnímal, on mal relácie s kdekým, proste to je stálica a strážca PMR-kového éteru v Dubravke a v okolí. A on je špecialista v tom, že on si tú stanicu alebo mic dá tak blízko k ústam, že to chytá také skreslenie, až som sa nebojím povedať, že booster. A ja som si myslel, že to je nejaký penzista. Áno, lebo hovorí aj tak pomaly, rozvážne a teda si myslí, že to je starší človek, presne tak. Starší človek, no ja som ho potom videl a to je vlastne môj rovesník, ak nie ešte mladší a bol som úplne z toho šokovaný, že kto to je. Tak toto bol jeden z dvoch ľudí, ktorého som zle odhadol takto cez éter. Kto bol ten druhý, by ma zaujímalo. Toho nepoznáte nikto, to mám zo stredného Slovenska jedného takého partizána, s ktorým som si tiež týkal a tam to bolo opačne, že on má taký tenší hlas, pisklavý a rozprával som sa aj s vrstevníkom, no a keď sme sa stretli raz, čo som mal iba prechod cez to jeho rodné mesto, tak prišiel 60-ročný pánko. Takže nech sa páči, no. Ale nič na tom nemenilo. Ano, proste bavili sme sa ďalej tak, ako sme sa bavili, len ten odhad môj bol zlý. Ale na tom je toto pekné, čo som spomenul, že my sme sa stretli a keby sme proste nič, keby sme sa stretávali každý deň. Tak. Pokračujeme teda v tejto téme. Úra, povedz ešte niečo o tom, že aj tie akcie, proste ako upevňujú ten kolektív. Áno, samozrejme, to môžem len potvrdiť, keďže o mne sa vie, že nie som nejaký veľký športovec, aj keď poslednú dobu sa to snažím nejak dohnať. A keď títo dvaja, jak to nazvem, pavúči muži a horolezci chytia svoje tempo, tak ja pomaly už umieram, takže nemajú vôbec problémy pomôcť v prípade, že ja napríklad nesiem antenu alebo tú baterku, tak ju prevezmú a ja nespadnem a nezožerú ma vlci, čiže ako chalani sú veľmi ochotní. No ale toto si nemyslel. Myslel si to teda, že keď niekam idete spolu ako nejaká partia a spíte na nejakom kopci, tak samozrejme nejakým spôsobom to vždy utuží. Jednak poznáš toho človeka trošku viacej a vždy to nejakým spôsobom utuží tie vzťahy. Takže ono celkovo, keď idete s niekým na výlet, a to je jedno, či je to nejaká skupina, s ktorou ste doteraz neboli, tak jednak buď si teraz sadnete a v takom prípade je to proste vynikajúca akcia, alebo nie, bohužiaľ v takom prípade nie. Ale tu práve to, že by sa to nemalo podariť, práve eliminované tým, že už nejakým spôsobom my sa už vieme odhadnúť pomocou toho hlasu, takže spájajú sa ľudia, poviem to tak, rovnakej krvnej skupiny. Ja presne to, čo si povedal, tak som to mal aj na mysli. Myslel som to, že keď ľudia idú na nejakú súťaž, vyslovene to má ten expedičný charakter. Keď ľudia idú za jedným cieľom a idú tam všetci s tým istým cieľom, tak tá súťaž je tam iba taká polovičná. Potom je tam tá druhá časť, tých 50%, kedy je to kolektívny výlet a tí ľudia... Jak to správne vyjadriť? Proste, že nie tým primárnym cieľom utužia to, tak aby si vzťahy, bol prvé miesto. Že to tvorí endorfíny v krvi. Ja ti to neviem ináč vysvetliť. Nie je primárnym cieľom to, aby si bol prvý. Samozrejme, pokiaľ sú nejaké súťažné typy a ideme o to, tak jasná vec. Ale potom majú rovnaký cieľ. U nás to není primárnym cieľom. U nás je to tak 50-50, by som povedal. Ja osobne, som vďačný aj celému tomuto koničku, lebo vďaka nemu som si našiel parádnych kamošov ako vás, čo bez neho by som na vás vlastne neprišiel. Fakt, medzi radioamatérmi sú fajn ľudia, ktorých hodnoty si fakt cením. Je na nich spolách, sú to inteligentní ľudia, sú to zábavní ľudia. Čo ako dodať, no? Pridajte sa k nám. Áno, a to je výborné konečné slovo, presne tak. A je to aj o srande, kopec srandy. Hovorím, že ako náhle je to tak expedične brané, tak tam sa to vyslovene nespája vyslovene len s tým, že idem tam postaviť tú antenu, tam... To sú zážitky, proste to je neopísateľné. Kopec srandy. Presne tak. V živej pamäti mám, ako Andrej s Hulihenovou išli opekať z kosodreviny. To je proste... Ale o tom nám sám povie. Dúfam, že ináč tým sme povestní, lebo už 5. diel je a furt slubujeme, že... No, takže mal by sa už ozvať. Počúvaj, no. Už 5. krát slubujeme, že už budú tie jeseníky. Stále nie sú, Kolombová žena. Za chvíľku ľudia pojmu podozrenie, že Andrej vôbec neexistuje. Dobre, ja si myslím, že sme to zhrnuli výborne. Proste je to o koničku, o kamarátstve, o medziľudských vzťahoch. Pridajte sa k nám. Je to veľmi funny. My sme ešte v minulých dieloch spomínali, že rádioamatérstvo je o seba vzdelávaní. Áno, to bolo to burcovanie ľudí k tomu, aby to robili tak, ako sa to robiť má. Ale týmto sme chceli, už sa do toho strašne motáme, ale hovorím, toto má veľký ľudský rozmer a robíme to všetci s veľkým srdcom. Ja. Toto bolo pekne povedané. Rado, niečo, nejaký dodatok? No to povedz nám ešte ty, ak to ty vidíš, keď si ma prvýkrát. Tiež som mal sexy hlas? Áno, samozrejme, však ty máš.
Nie, no je to také, vieš, že človek je v očakávaní vždy, keď sa s tým človekom máš stretnúť a neviem, no však ja som ťa tak nejak tak odhadoval, možno trošku mladšieho, by som povedal, ale dobre, no. Mladšieho soplo, že ten... Tým nechcem povedať, že si starý. Tu treba povedať, teda priznať sa. Ja som cca 40-tník, Ura je cca 40-tník, Rado je cca 30-tník, Kovy, tu ani neviem... kašlíme na to. Papierovo najstarší je momentálne Mac, takže Pozri tam ma tiež strašne ako prekvapil vekom. Tie vekové rozdiely sa tu viac ako kdekoľvek inde stierajú, čiže to vôbec není podstatné. Presne tak. Proste tu sa to stráca a tí ľudia sú naladení na jednu frekvenciu, väčšinou teda pokým nebrúzgajú po kanáloch. Pokiaľ sa chcú pokecať, tak je to presne ako hovoríš. Je to vhodné. Dúfam, že sme teraz spravili trošku lepšiu náladu, že to bolo trochu viacej funny a pridajte sa k nám. Dostali sme sa do sekcie outro, ktorá bude veľmi krátka, pokiaľ si vodník zase na niečo v poslednej chvíli nespomenie alebo Rado. Čiže mal by som povedať o tom, akým spôsobom sa k nám viete dopracovať. Keď už tento podcast počúvate, tak už ste sa k nemu vlastne dopracovali, ale poviem aj nejaké iné možnosti, ako tá cesta, jak sa vám to podarilo. Čiže nájdete nás na www.cb.pmer.sk, kde podcast jednak môžete stiahnuť priamo ako MP3, je tam link na YouTubeko, takisto nás nájdete pod heslom Radio Klub Pajštún na Facebooku. Môžete si nás naladiť na vašich aplikáciách mobilných, keď nájdete text CBcast, prípadne si môžete zaškrtnúť sledovanie na YouTubeku. Tam samozrejme len nejaký statický obrázok nám tam behá a náš hlas, takže to je veľmi skrátke všetko. A samozrejme to, čo sme spomínali celú dobu, je ten náš kontaktný formulár, takže keď máte akúkoľvek otázku alebo pripomienku alebo nejaký návrh na zmenu, pokojne napíšte do nášho kontaktného formulára. My sa venujeme každej reakcii. Takže pokiaľ sa vám tento podcast páčil, poprosil by som buď na Facebook alebo na YouTube dať like, alebo na iTunes, pokiaľ ste teda jablčkoví, tak nám dajte like, nejak nám to pomôže. A pokiaľ sa vám nepáčilo čokoľvek, alebo celé sa vám to nepáčilo, tak poprosím vás, ako som to už spomínal, pošlite link na ten podcast svojim nepriateľom, nech si takisto užijú. Po prípade zmačknite 3-krát po sebe delete a je to vybavené. Ja by som chcel ešte povedať nejaké témy, ktoré by sme chceli zaradiť do podcastu v tých najbližších dieloch. Veľmi rád by som oslovil moravsko-slieského elektroguru Mirek Mejdlo, neviem to vyskloňovať, ja už som mu písal, či by bol ochotný sa zúčastniť nášho CBcastu v okienku, v technické okienko. Mirek je momentálne nejak časovo vyťažený, ale dúfam, že ho zlákam. A tento pán urobil perfektnú vec, ktorá sa volá Radiomajak. Je to taký automatický papagaj, ktorý reaguje na zakľúčovanie. Koľkokrát sa zakľúčuje a Radiomajak odpovie. Takže tento človek by nám mohol túto vec veľmi krásne objasniť po tej technickej stránke, čím by sme určite potešili tých skúsenejších elektronikov. A určite v dohľadnej dobe teda spravíme s hosťom plukovníkom Stupava okienko technické v oblasti IT a chceli by sme to, aspoň ja osobne by som to chcel zamerať na rugged techniku, čo znamená nejaká obstojná technika, čo splňa vojenskú špecifikáciu a niečo v tom teréne vydrží. Aby som nezabudol, spomenieme samozrejme aj našu expedíciu na Jeseníky. A samozrejme s Andriom sme toto dneska zase rozoberali, on stále nestíha a tak ďalej, ale už sa prislúbil teda, že ten ďalší diel s plukovníkom že by vyšiel, tak som hrozne zvedavý. No a potom si chvíľku počkáme, čo teda chalani z klubu Integráč a snad ich ešte stiahneme na nejaký ten pokec. Určite, oni sú veci otvorení. Samozrejme. Týmto by som náš CBcast ukončil. Prajem vám dobrú noc, keďže už je tiež pokročilý čas. Tak sa všetci majte pekne a 7-3 od mikrofónu. Vodník Stupava sa lúči. Aura 16-7-3. Veľa úspechov. Tu Rado Dubravka 7-3.